Zdravím všetkých, ja som Klej, vítam vás pri ďalšom pokračovaní Outlastu, tentokrát už asi 7. časť, nie som si tým istý. No ja som skončil tedy tu vlastne, idem smer Melward, hej. A prišiel som odtiaľ, takže ja sa modlím, aby tu nebolo nič také špatné a nič nás tu nedostalo. Mohla by tu byť niekde nejaká... Kurva, on ma naháňa. Tento buzerant ma naháňa, ja naháňam jeho. Tam som mal ísť. Ja zdrhám. Že nemá nikde som, ty kokos. Fuj. Dúfam, že som sa ho zbavil, ty kokos. Dobre. Takže, dostali sme sa do nejakej zase stoky. Fuj, čo to tu je také červené? Vyzerá to ako ovocné víno, lacné, ale asi to nebude vínko. No. Prečo používam kameru, keď mám málo batérie? Koľko máme batérie? Jednu batériu, no tak to je super, tam som to ani nepreskúmal. Dobre, tak ja sa modlím, idem ďalej. Že to prežijeme. Neviem, čo nás tu čaká. Ježiš, dobre. Poďme, chlapci, poďme. Jakásika tu je mla. Ježiš, to bol kto? Typek uteká z zvieracej kazajky, to je úplná komédia. Úplná komédia. Pekné trubky, čo to je? Čo je? Ježiš, zase nejaká tma. No super, vidím, že idem. Fúha. Začína sa stmievať. Tma na konci tunela. Ježiš. Hnusné zvuky, škaredé hnusné zvuky. A tam je svetlo, vidím svetlo na konci tunela, to je super. No, dostali sme sa tu. Mali by sme to tu pozrieť, lebo potrebujem každú batériu, všetko potrebujem. Nejaká bedňa. Tu vlastne budem potrebovať. Idem skúsiť tieto dvere. Fuj, tu je nasekáno, ty vole. Tu je, normálne tu je mraziaci box asi. Dívajte, nejaká hlava. Nejaká hlava. Dobre, stačilo rozkoše, idem ďalej. Takže evidentne odtiaľ som prišiel, tam ma nahnal nejaký škaredý chlapec. Ja valím teda hore. Po schodíkoch, pekne. Vyzerá to tu biedne a hnusne, dobre. Dostanem sa do prízemia mužského oddelenia. A ako asi sa tam mám dostať? No, dobre. Taďal to asi nepôjde, tu je to zaterasené, takže... Fú, asi taďal to. Tak, a budeme tlačiť. Tlač! Ježiši Kriste, to je ťažká bedňa. Dobre, super. Jejda, niekto tam má nohy. Sexy nôžky. Fuj, on má pinďoura, ty kokos, on má pinďoura. Fuj. Fuj. Ešte by ma preťahol nejaký týpek s pinďourom. Ako si sa pošťal, alebo čo to je krv? Ono sa zhaslo? Nie, to je žiarovka vypálená. Dobre. Takže otvoríme pomalinky dvere, nebudem s nimi zastrieskať ako minule. Dobre, pozrieme sa trošku tam. Tam nie je nič, dobre. Tu nie je nič, dobre, pozrieme ešte tieto dvere. Dobre, otvoril som ich? Jejda, nič tu není, dobre, ideme ďalej. Potrebujem batériu, mám jednu batériu, ako to tu mám prežiť s jednou batériou? Chlapci, aspoň to ste mi tu mohli dať, tu je to zaterasené. Dobre, takže tam sú nejaké schody, ja idem najprv rovno a uvidím, čo bude rovno. A keď nie, tak budem utekať. Budem utekať ako o život. Tu nie je nič. Vidím, že dvere sú zase zaterasené. Tu si robíš kozy, že tam niekto trieska. Hej, chlapec. Tento tu leží v krčoch. Tie dvere sa nedajú vybiť, mám strach ich vôbec použiť. Áno, batéria, super. Dobre, nič tu není, dobre. Takže tam tie dvere asi nepôjdu. Idem risknúť teda to hore. Uvidíme. Idem sa pozrieť teda hore a to trošku predbehnem. Takže bežím. Mal by som síce ísť potichu, lebo ja som debil. A idem rýchlo. Aha, takže... To si robí zo mňa srandu, že taďal to nepôjde. Ja musím ísť do tých dverí? To je komédia. Mami, ja už sa nechcem báť, prosím. Dobre, takže idem to risknúť teda. Môžem sa modliť, čo ma čaká. Takže ja to oddialím. Dávaj head. To je ťažká bedňa, pre Kristove rany. Dobre. Takže 3, 2, 1, otvárame. Dobre, super. Takže môžem sa len modliť, čo ma čaká. Tam nič. A tam tiež nič, dobre. Idem najprv doprava, pojeme vždycky doprava a potom doľava. Ja vyskúšam tieto dvere. Zamknuté, nemáme kľúčik. Tieto? Taktiež zamknuté, no super, to ste ma nepotešili. Takže ideme pomalinky ďalej. Nevidím tu žiadne dokumenty a nič, čo by sme mohli zobrať.
Fúha, fúha. Jejda, zase nejaká šachta, no to zase... Preliezačka, skákačka, tieto dvere sú zadebnené, takže to ďalej nie. Takže ideme tou šachtou. Ježiš, to čo sú? To vyzerá ako nejaké mužské ako nemocničné oddelenie, alebo niečo také. Príliš živý, príliš živý, príliš živý. Akože príliš živý. Nič, nič, dobre. Batéria, super. Super, beru. Máme 3 batérie, super. Ježiš, to je humus, to je humus. Ale čo by na teba čakal? Na mňa tiež čaká? Na mňa čaká spása, keď sa dostane von z tejto bičice, alebo čo to je? Ježiši Kriste Mária. Chlapec, tebe čo sa stalo? Čo si dostal? Salmonelózu? Áno, dokumenty, super, máme dokumenty. No, dobre. Zamknuté a tie druhé dvere asi budú tiež zamknuté. Ježiš, prečo skúšam furt tie jedny? Poď skús tie druhé. Dobre, aj tie sú zamknuté. To som si mohol myslieť, že tadiaľ toto nepôjde, dobre. Aha, šachta. Ježiš, my sme debili. Ako mám tam vyskočiť asi? Verník tá noňa čaká, dobre, vyskoč hore. Ideme, hop, dobre, sme hore. Ježiš, tam sa nedostanem, dobre. Ideme. Poďme. Fúj, znie to tu strašidelno. Takže idem sem. Dobre, sme pri tom týpkovi. Ježiš. To si robíš srandu. Oni idú po mne. Meso. Kurva. Není možné. Chlapci idú dvaja po mne. Otváraj. Zavri tie dvere, zavri. Utekáme, kaďal. Ježiši Kriste. Zadebni to. Dania, smrť a dania. Ja viem, to nás čaká, dobre. Musí byť aj iná cesta, dobre, tak zdrháme. Tam sme zadebnili tie dvere, tam ich to trošku zdrží. Takže mám jediné šťastie. Ježiš, dávaj. Oni idú po mne. Ježiši Kriste Maria, kaďal mám utekať? Ježiši Kriste Maria. Fuj. Poď. Fuj, teraz som s nimi vypiekol, dobre, super. Pre Boha. Ježiši Kriste, oni idú po mne. Dobre, preskočili sme to, utekáme. Bože môj, dávaj. Skakačka. Hop, Ježiši Kriste. Fuj. Ty kokos, tak toto bol masaker. Chlapci, tak to bolo dosť drsné. Dobre, ďalšie dvere. Není tu nič? Nič. Ježiš, to si robí zo mňa srandu. Že oni stále po mne idú. Pre Kristove rany, ja budem utekať. Dávaj. Pre Boha. Asi taďal to. Dobre, zdrháme. Ježiši, výťah. Dávaj. Poďal to, sakra, preč, rýchlo. Ježiš, to bolo šťastie, už ma napadli, ty kokos. Utiekli sme im. A je, prúser, mŕt. Chlapec, čo po mne chceš? Ježiš, ja nechcem nič od teba, chápeš? Ježiš, dáme si pauzu, kamarát, jasné. Ja nechcem pauzu, ja chcem ísť preč. Neber ma odtiaľto. Fuj, on ma ide fajčiť. Blowjob, žiadny blowjob nebude. Kde ideme? Dobre, tak ideme sa trošku poobzerať po okolí, čo tu je. Ježiši Kriste, kde ma to vedie? Dobre. Aspoň sa povozím trošku, je to príjemnejšie ako furt chodiť a behať. Jej, super. Pozrieme sa, čo tu je po okolí, takže tu nič, tam je nejaký výťah. Aha. Tam sa blízka. Ako môžem ísť na prechádzku? Jasné, že v poriadku. Ježiš, ty vyzeráš, chlapec. On je nejaký zmutovaný, kde ma to berie? Ideme do nejakého výťahu? Ježiš. Fuď, viete na to sadomasoriť.
ruky, svaly. Má nejakú hadečku kolo ruky, celkom príjemné. Myslím, že to je sťahovací pás doktora Levina. Dobre, takže sme na ďalšom poschodí evidentne. Prebo ja som chcel ísť dole. Dole sme chceli ísť, nie hore. Chlapec, si sa pomýlil, si pomýlil po schode asi. Ježiš, krvi, nič tu není po okolí, dobre. Hľadáme cestu, kadeľ máme ísť potom. Lebo počítam, že odtiaľ to budeme musieť utiecť, takže to je komédia. Jejda. Chlapec, teba spútali? Nekryš toľko. Ježišmaria. Fuj, dobre. Pozrieme sa, kadeľ ideme, až vieme, kadeľ máme utiecť. Ježiš, nejdeme do šatní? Chlape, ale my nejdeme robiť sex, žiadny sex. Ja nechcem sex. Humus. Ja nechcem konzultácie som mal, keď som tu šiel. Hej, tam mám porno. Neber mi to moje porno. Ježiš, čo ide? On ide robiť porno a točí to so mnou? Pre Boha. Len to nie. Chlapec, čo odo mňa chceš? Evidentne to nepôjde, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know, I hope you haven't been letting him confuse you. Ježiš, on to má nejaké sadomaso prístroje. Nejaké nože. Hej, nožík nechcem, ja nechcem nič. Nič mi nebudeš rezať, žiadneho pinďovra mi nebudeš rezať. Chlape, spamätaj sa. There's like to turn to God as anything else. God died with the gold standard. We're on to a more concrete. Hej, chlapec, dosť. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder is the simplest form, but what happens? No nič, budeme bez peňazí. Ježiši Kriste. On sa ide ešte vyšťať, nebodaj. Ježiš, on si zobral nejaké nožnice pre Kristove rany. Ty ma ideš strihať? Ty mi ideš strihať nechty? Nie! Ježiši Kriste Mária. Chlapec, nie. Preboha, tak on mi odstrihol prst. Alebo prsty. Bože. On mi prsteník odstrihol, len tam mi ktorý odstrihol pre Kristove rany. Pre Boha. Preboha, on mi odstrihol prsty. Pre Kristove rany, amputácia. Dobre, dávaj, musíme sa odtiaľto dostať. Dávaj. Super, vyšmykli sme sa odtiaľto. Ježiš, mne je zle. Chlape, držím sa. Dobre, Ježiš, tyka, je nám zle. No vytýkuj. Chlape, musíme sa odtiaľto dostať. Budeme sa musieť odtiaľto dostať. Inak to nevidím. No, dobre. Takže podarilo sa nám trošku utiesť. Prišiel som o 2 prsty, síce to nevadí. Jejda, končatiny. No ja si myslím, že na toľko to by to stačilo. Fuj. Budem pokračovať v ďalšom dieli, takže dúfam, že sa vám diel páčil. Momentálne sme len utekali. A uvidíme sa pri ďalšom dieli. Nezabudnite dať palec nahor, lajknite facebookovú stránku. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Samozrejme, palce nahor, odber a čaute.